Vyzývame premiéra tejto krajiny, aby prestal ohrozovať postavenie Slovenska na medzinárodnej a európskej úrovni a aby začal spolupracovať s krajinami, ktoré hľadajú riešenia utečeneckej krízy. Pretože rozprávať o tom, že sme proti kvótam, nie je riešenie. Dohodli sa ministri, že Slovensko má prijať 802 utečencov. V tejto chvíli máme kapacity 1300 miest. Konferencia biskupov ponúka svoje kapacity. A my si ideme robiť medzinárodnú blamáž odmietaním pomoci a odmietaním spoločného riešenia len preto, že tu máme predvolebnú kampaň. Nemci v tejto chvíli už, okrem toho, že si berú ďaleko väčší počet utečencov, než je ten symbolický náš, riešia zdravotné prehliadky, riešia, ako ich zapojiť do spoločnosti, riešia, ako ich postupne vyškoliť a nachádzajú riešenia. O rok Nemecko nebude vedieť, že malo nejakú krízu a obávam sa, že o rok bude Slovensko izolované, obklopené utečencami alebo s utečencami tak či tak, lebo tomu nezabránime, ale bez riešení a bez východisiek.